májovom rytme pokračovali v partizánskom aj oslavy Sviatku práce. Sviatok všetkých tých, ktorí si ctia a vážia výsledky práce a zároveň sa snažia o to, aby tej práce bolo dostatok, aby za prácu bola vždy adekvátna mzda. Občania, ktorí sa zišli na pešej zóne, si deň pracovného voľna spestrili kultúrnym programom. Už o 9. hodine ráno v ňom vystúpili mažoretky Akord z Hradišťa a detská dychová hudba z Brodzian. Pozvanie na festival tento rok prijali aj folkloristi z trenčianskeho súboru Družba. Pozdraviť partizánčanov prišla na Sviatok práce aj poslankyňa Národnej rady Mária Janíková. V príhovore sa vrátila k spomienkam z niekdajších oslav 1. mája. Oslavy 1. mája začínali už tým, že o 6. nám otec doniesol ako deťom balóny nafúkané, lebo v závodoch fúkali balóny. Takže to bolo to prvé, čo sme hneď ráno sa zobudili, mali sme balóniky nachystané. A v školách sa už týždeň pred oslavami 1. mája chystali transparenty, vlajočky, všelijaké mávatka. 1. maj však nie je len oslavou práce. V tento deň si zároveň pripomíname 9. výročie vstupu do Európskej únie. Okrem toho netreba zabúdať na to, že nielen 1. maj, ale celý mesiac je zasvetený tomu najkrajšiemu, láske. 1. maj je prvý deň v mesiaci, ktorý je zasvetený láske. A asi aj dobrým medziľudským vzťahom, teda aspoň dúfam. Takže by som chcel všetkým divákom Mestskej televízie Partizánske popriať krásny 1. maj, krásny celý mesiac máj, hlavne veľa lásky.